vyhlásenie výsledkov v kategórii B18, kde sa na treťom mieste so ziskom 5 bodov umiestila Veronika Ganzová, Lokomotíva Trnava. Na druhom mieste so ziskom 5 bodov sa umiestila Svetlana Sučíková, Liptovská šachová škola, tá už je niekde v Anglicku. A majsterkou Slovenska v kategórii do 18 so ziskom 7,5 bodu sa stala Anna Vrtiaková, KŽM Bratislava.